Ahojte, vítajte pri správach zo svetla. Dnes som si pre vás pripravila krátke videjko o tom, že čo vám tieto správy vlastne posielajú, aké správy vám prichádzajú a čo vám chce vesmír povedať. Máme tu 3 kôpky, máme tu kryštálovú pyramídku, máme tu rúženinovú pyramídku a máme tu takúto kryštálovú drúzu. Kľudne si vyberte, ktorá vás najviac volá a my začneme prvou kryštálovou pyramídkou. Čiže čo vám chce aktuálne vesmír povedať, čo vás čaká, čo máte dnes vedieť. Takže vytiahneme si kartu, ktorá nám hovorí o energiách vo vašom okolí. Sú to tieto karty. Vidíte ich? Energy Oracle. Dobre, sa nezmestíme do videa. Dobre, takže aké energie sú okolo vás? Druhá čakra, archaniel Ariel. Dobre. Čiže riešite hlavne vzťahy. Máte tu nejakú, na spodu balíčka máme nerozhodnosť. Je to karta číslo 8. Riešite nejaké vzťahy. Nemusia to byť partnerské vzťahy, môže to byť aj pracovné vzťahy, ale je tam nejaká nerozhodnosť. Môže tam byť niečo, že sa môže to byť aj o tom, že máte 2 partnerov alebo 2 možnosti, koho si riešite, koho si vybrať, alebo v rodine nejaká otázka, kde sa treba rozhodnúť, že ktorým smerom sa vydáme. Pozrieme sa ďalej, čo vám chcú, čo potrebujete teraz vedieť. Čiže týka sa to druhej čakry vzťahov a je tam nejaké rozhodnutie, ktoré vás čaká. Takže čo nám povedia zlaté tarotové karty? Netreba sa unáhliť s rozhodovaním a čaká vás nový začiatok. Môžete byť z toho trošku aj smutný alebo taký nejaký neistý si výsledkom, ale treba vykročiť. Budete musieť spraviť rozhodnutie, ktoré si ale treba premyslieť, netreba to uponáhľať, ale treba vykročiť novým smerom. Čiže čokoľvek, kde sa rozhodujete medzi novým a starým, tak tieto tarotové karty vám teraz odkazujú, že treba ísť novým smerom. Môže tam byť aj nejaký smutok, ale netreba plakať nad rozliatým mliekom, čo sa stalo sa, vždy sú tam nové možnosti, ktoré aktuálne možno ešte nevidíte, ale vždy každá zmena je k lepšiemu a ten nový začiatok vám prinesie podľa mňa radosť, lebo si všimnete, že život je aj o niečom inom a nie len o tom, na čo ste boli doteraz zvyknutí. Áno, budete bojovať aj sami so sebou, môže tam byť nejaký konflikt pri tom rozhodnutí, čiže skôr to vidím na nejaké smerovanie do partnerských vzťahov, ktoré budete musieť riešiť, ale netreba sa báť vybrať sa novým smerom. Ako to celé pre vás dopadne v najbližšej dobe? Ale áno, máme tu tie partnerské vzťahy, tak ako sme vraveli, všetko nám to pekne zapadá, všetko dobre dopadne napriek tomu, že je tam nejaký spor, nejaký konflikt alebo niečo, kde s partnerom nemáte rovnaký názor na niečo. Nemusí to byť len o rozchode a odchode k novému partnerovi, ale môže to byť aj o tom, že máte nejakú dilemu, ktorú partner má iné názory alebo inú mienku o niečom ako vy, chce sa inak rozhodnúť, treba tam nájsť kompromis, ale treba ísť tam, kde je niečo nové. Neostávajte pri starom, treba ísť tam, kde je niečo nové. Aspoň tak nám karty hovoria a napriek možno nejakému konfliktu, výmene názorov vo vzťahoch alebo tichej domácnosti alebo nejakom smútku, ten vzťah tam ďalej pokračuje a budete spokojná v tom vzťahu, už ktorým sa rozhodnete vybrať, tak keď to bude ten nový smer alebo nejaký nový začiatok vzťahu, alebo napriek tomu, aj keď bol nejaký konflikt vo vzťahu, že sa bojíte, že ako to ďalej bude, tak ten vzťah tam v takomto prípade pretrváva, bude fajn a pokiaľ sa rozhodujete medzi nejakými možnosťami, tak treba ísť do niečo nového, treba niečo zmeniť a ísť do niečo nového. Tam je to pozitívne, čo vás čaká v tom novom, nie v tom starom. Dobre, toľko k prvej kapitolke, prvému kryštáliku. Ďakujem za pozornosť a prejdeme k rúžovej pyramídke. A pozrieme sa, aké energie sú pripravené pre túto rúžovú pyramídku, alebo teda rúženinovú pyramídku. Takže energie, ktoré obklopujú ľudí, ktorí si vybrali rúžovú pyramídku.
A tam máme prvá čakra. Venujte sa telu. Venujte sa telu, uvidíme, ktorým smerom to pôjde. Prvá čakra, čiže tu máme celkom také široké témy, hej, všeličo sa tam môže diať, ale je tu láska, máte aniela lásky pri sebe. Čiže je to prvá čakra, môže sa to týkať aj sexuality, alebo rodu, ale aj fyzického tela, hej, možno by som to smerovala k tej sexualite, možno tam bude niečo týmto smerom, uvidíme, čo nám, ale zatiaľ sú to pekné kartičky, čiže uvidíme, čo chcú karty povedať skupinke, ktorá si vybrala rúženinovú pyramidku. A pre vás tu mám správu, tiež nejaká zmena, vás čaká nejaká transformácia, nejaká nová správa, nová ponuka vám príde, čo sa týka tela alebo fyzických takýchto veci tej prvej čakry, tam môže byť aj rod, tam môže byť aj nejaká informácia v rámci rodiny, ale pozitívne, alebo je tu ten aniel lásky, takže nemyslím si, že to bude niečo negatívne, ale nastáva nejaká zmena, nejaká transformácia. Tá smrť nie je len v zlom zmysle ako smrť niekoho alebo niečoho, alebo a tak ďalej, ale je to transformácia, čiže zmena, môže to byť zmena myslenia, tam to kľudne sa môže viazať aj na telo, na starostlivosť o telo a podobne, že dostanete nové informácie, začnete, ja neviem, cvičiť alebo začnete sa vzdelávať v tomto smere, čo sa týka tela a zdravia. Ale áno, tiež tu máme nejakú komunikáciu, nové ponuky, nové možnosti, ale také v začiatkoch. Máme to zatiaľ tento výklad smerovaný na také nové začiatky, čiže taký, možno si dať zámer, že čo chcem dosiahnuť v tej oblasti tej prvej čakry, čiže venovať sa možno aj tomu zdraviu, neviem, stále ma to ťaha k tomu zdraviu, napriek tomu, že tu máme toho aniela lásky, tak ako keby sa o vás staral, s takou láskou sa tu na vás díva, na tom obrázku, takže nemusí to byť len tá sexualita, ale skôr možno starať sa o seba, o telo ako také a o to fyzično okolo seba, o rod, o rodičov, o rodinu. Hej, takže to je, čo sa týka druhej skupinky. Tiež začína to vlastne novými informáciami, zháňať si informácie, rozprávať sa s ľuďmi, kam vás to vedie, čo máte robiť, lebo máme to také nejasné. Máme ešte nejakú správu pre pyramidku rúženinovú. Netreba sa báť zlyhania, niečo sa zákonní, niečo sa završí. A mám tu to telo, stále ma to ťahá smerom tým telom. Áno, aj tá váše, nie tam, môže tam to byť na tú sexualitu smerované, čiže môže tam byť nejaký partner vášnivý, ten král holý je taký vášnivý chlap, skôr taký tmavý, vysoký, vášnivý, môže tam byť nejaký nový začiatok, je tu to telo, pokiaľ teda to smerujeme na tú prvú čakru a je tu niekto, koho sa týka táto téma, tak naozaj sa tomu mužovi páčite ako žena, páči sa mu vaša postava, vlasy, telo a pokiaľ je to niekto, kto rieši teda túto stranu takej tej skôr sexuality a na druhej strane, pokiaľ niekto rieši skôr to fyzično telo, zdravie, tak naozaj je tu znova ten odkaz, že starať sa o to telo, aby sme boli fit, nebáť sa nejakého, odísť od takých tých nezdravých návykov a skúsiť niečo nové, budete mať na to silu, hej, ten král holý dáva aj silu, čiže pokiaľ vy vykročíte k tým novým smerom, ktoré tu máte, tú transformáciu, nové informácie, nové začiatky, tak budete mať silu na to, aby ste to dokonali, takže treba sa pustiť do toho. Dobre, takže to máme druhú skupinku s rúženínom a ešte tu máme túto kryštálovú drúzičku, pozrieme sa, aké energie sú okolo ľudí, ktorí si vybrali túto sivú kryštálovú drúzičku. A tam energie, ktoré vás obklopujú, sú nasledovné. No i tu máme toto máme také negatívnejšie. Zase sa to týka prvej čakry. Môžu tam byť nejaké spory, konflikty vo vašom okolí, bránite sa. Treba sa brániť, ale netreba, tu máme tú helmu, čiže bránim sa, hej, máme bench helmu, bránim sa voči útokom, pokiaľ na mňa niekto útočí, na moje nejaké zásady, ktoré ja mám, tak sa bránim, hej. Bránim sa samozrejme
cez ten meč to je aj inteligencia, slova, komunikácia. Hej, to neznamená, že sa idem s niekým pobiť, ale naozaj využívam tú svoju inteligenciu a hľadám tie správne slova, ako sa ubrániť. Máte tú silu na to, aby ste sa ubránili. Hej, čiže aké správy ešte máme pre vás z tarotových kariet. Niečo sa rieši zásadné vo vašom živote, môže sa to týkať vzťahov nejakých. Áno, tam je niečo, tam je nejaká tá negatívna energia, tam je negatívna energia, od ktorej treba odísť a odchádzate vlastne do svojej spokojnosti a šťastia. Čiže pokiaľ naozaj tu máte nejaký konflikt, ktorý sa môže týkať vzťahov, máme tu trojku mečov, nehovorím, že to musí byť pre všetkých nejaká nevera, ale je tam nejaké zlomené srdce, tým, že musíte sa brániť voči nejakým útokom, hej, nikto na vás útočí, vy sa musíte brániť, máte z toho zlomené srdce, už nech je to v akejkoľvek oblasti, sme tu zase predpokladám v tej prvej čakre, čiže telo, fyzično, hmota, sexualita. Treba odísť. Od negatívnej situácie treba odísť. Karty vám jasne dávajú najavo, že je čas odísť. Je to pre vás zásadná životná zmena. Od toho negatívneho treba odísť. A odchádzate do vlastného šťastia, napriek tomu, že môžete byť trošku smutný, mám tu pod tým aj kartu 5 pohárov opäť, ale od negatívneho a to, čo vám ubližuje, treba odísť. Máte tu nové začiatky a z dlhodobého hľadiska vidím tú vašu spokojnosť, ale určite neostávať tam, kde na vás útočia, respektíve kde je negatívna energia okolo vás, ktorá vám robí len zle. Či už fyzicky ste z toho smutný, nešťastný, nespíte, treba od toho proste odísť, hej, a bude vám o mnoho lepšie. Netreba ten odchod banovať, hej, prinesie vám len pozitíva. Dobre, síce sme tento výklad nezakončili nejak veľmi pekne, táto tretia skupinka bola taká skôr smutná, alebo taká energeticky náročná, ale verím tomu, že sa vám výklad páčil. Pokiaľ áno, budem rada, keď mi dáte odber a budem sa tešiť na ďalšie stretnutie pri správach zo svetla. Ďakujem veľmi pekne a pekný deň vám prajem. Ahojte.